Holícky si majú za sebou ďalší rok aktívnej činnosti. O tom, aká bola, ale tiež aké sú ich ďalšie plány, sa hovorilo na výročnej členskej schôdzi Mestskej organizácie Jednoty dôchodcov Slovenska v Holíči v posledný septembrový pondelok. Veľká sála Domu kultúry sa aj tento raz takmer do posledného miesta zaplnila účastníkmi tohto každoročne poriadaného podujatia. Vyše 200 seniorov potešili v úvodnom kultúrnom programe Heligonkári z klubu priateľov Heligonky Senica. Okrem domácich Ladislava Michálka a Viktora Zongora aj Miro Buzrla zo Skalice. O ďalšie spríjemnenie podujatia sa postaralo vystúpenie speváckého súboru Luna, ktorého podaní zaznelo aj niekoľko nových pesničiek. V oficiálnej časti zasadania pokladník Milan Brkal oboznámil s hospodárením organizácie. Ako uviedol, v období od 1.1. do 26.9.2005 dosiahli príjmy 55 663 korún. Výdavky, ktorých takmer polovicu tvorili odvody z členského, boli vo výške 36 472 korún. Ako okrem iného povedala v hodnotiacej správe predsednička Holíckej mestskej organizácie Jednoty dôchodcov Slovenska Viera Mikulášiková, organizácia pracuje už 13 rokov. V súčasnosti združuje 943 členov a hoci za posledný rok klesol opäť ich počet, je najpočetnejšou z mestských organizácií nielen v Skalickom okrese, ale patrí k najväčším v rámci Trnavského kraja i na Slovensku. Pod hlavičkou mestskej organizácie v Holíči pracuje aj Základná organizácia Slovenského zväzu telesne postihnutých a Zväzu postihnutých civilizačnými chorobami, ktoré poriadajú samostatne, ale i spoločne počas celého roka najrôznejšie akcie a podujatia, ktorých sa zúčastňujú členovia všetkých zložiek. To, že sa nám stále darí získavať nových členov a že každoročne fakticky prekročíme hranicu tých 900, a darí sa nám aj hodne s týmito našimi aktivitami. Máme dobrú účasť na týchto akciách, čo nás v podstate veľmi teší. Holíckí dôchodcovia sa stretávajú prevažne v klube seniorov, kde okrem pravidelných posedení poriadajú aj rôzne výstavy, besedy či prednášky. Z viac ako 40 podujatí usporiadaných v uplynulých 12 mesiacoch sa okrem tradičných akcií uskutočnilo niekoľko ďalších, z ktorých mnohé sa stretli s pozitívnym ohlasom. Veľkú obľubu si získali nedeľňajšie posedenia s heligonkármi so skupinou Seniorka, ktorých sa pravidelne zúčastňuje takmer 70 členov. Viera Mikulášiková ocenila aj finančný dar vo výške 14 000 korún, ktorý Holíckej jednote dôchodcov venoval primátor Vladimír Horák, ako sumu, ktorú sa podarilo vybrať z predaja primátorského punču počas minuloročných adventných dní. Aby sa zapojili aj iní do tej našej práce, aby navštevovali klub dôchodcov, a aby nám navrhovali akcie také, ktoré by sme mohli ešte robiť a ktoré by ich bavilo. Máme málo podnetov od našich členov. Musíme stále my, výbor, vymýšľať nové, alebo rada klubu nové, aby sme ich zaujali. A aj keď mali sme teraz tú výročnú členskú schôdzu, tak k našej práci fakticky nebolo pripomienok a boli by sme radi, keby boli nejaké pripomienky a návrhy k ďalším aktivitám. A predsa len posledná otázka, čo by ste pri tejto príležitosti zaželali všetkým členom, ale i teda celej jednote dôchodcov v Holíči? Aby sa nám tak naďalej darilo, jak sa nám darí, aby sme získávali nových členov, aby nás práca bavila, aby ľudia ocenili našu prácu tým, že prídu medzi nás. V oficiálnej časti podujatia si prítomní vypočuli ešte správu revíznej komisie, ktorú prečítala Milica Juríková, a zapojili sa do diskusie, kde predsedníctvu prednesli svoje návrhy, názory a pripomienky, týkajúce sa najmä verejného života v meste. Potom už nič nebránilo tomu, aby sa v sále rozprúdila veselá zábava. Pri pesničkách, ktoré prišla zahrať a zaspievať skupina Vaška vo trubu, si všetci, ktorí zostali, s chuťou zatancovali a v dobrej nálade zotrvali až do neskorého popoludnia.